Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko a dneska sa nachádzam vo Vrútkach. Práve tu železničná spoločnosť Slovensko predstavila nový vozeň prvej triedy, no mňa samozrejme bude zaujímať, aký komfort bude mať cestujúci v prvej triede a rovnako, ako je to s pripojením na dáta. Ja som veľmi rád, že tu môžem byť pri takejto milej príležitosti a som ešte radšej, že železničná spoločnosť Slovensko pokračuje v zásadnej modernizácii svojho vozového parku, aký vlastne nemá obdobu. Už takmer 50% celého vozového parku železničnej spoločnosti Slovensko je či už nových, alebo modernizovaných. To znamená, toto sa asi na zomri nedostane, ale buďme radi a tešme sa z toho, že modernizujeme a chcem vás ubezpečiť, že v modernizácii budeme pokračovať. Máme tu úplne nový vozeň prvej triedy, ktorým som mal tú čest cestovať z Bratislavy sem vlakom. A takisto tu máme ukážku dvojčlánkovej motorovej dieslovej jednotky. Absolútna novinka, veľmi ma teší, že vo verejnom obstarávaní úspel práve slovenský výrobca. Týchto vozňov prvej triedy v úplne novom dizajne podotýkam bude celkovo 7, je to súčasťou toho balíku dodávky 35 kusov. A bude to premávať na tých najkvalitnejších tratiach vzhľadom na to, aký je to štandard, to znamená Bratislava, Žilina, Košice a tiež Bratislava, Praha. Je to úplne nový vozeň, jedna z tých úplne prvých jazd, ešte to cítiť a voní to novotou. Tie prvé pokusy kedysi s Wi-Fi-nami x rokov nazad boli menej alebo viac úspešné. Dnes to je tak, že Wi-Fi-na má svoje externé časti, teda antény, ktoré sú umiestnené na streche, a má svoje interné časti, teda žiariče, ktoré sú konkrétne tuto na stropoch umiestnené. A ja vnímam internet a Wi-Fi absolútne ako natívnu súčasť vlakov. Malo by to tak byť, malo by to byť v každom vlaku, je to v 21. storočí, predsa je to samozrejmosť. Tieto vozne sú používané aj v medzinárodnej prevádzke, to znamená, že každá tá Wi-Fi má x slotov na SIM karty, samozrejme zohľadom na to, že sa zmenili pravidlá Európskej únie a roaming ako taký v princípe EU zanikol, tak sa toto zjednodušuje, ale vozne sú obvykle, že sú prevádzkované aj v Maďarsku, aj v Českej republike a tá Wi-Fi musí budú fungovať všade. Vizuál toho interiéru sme robili my a spoločne potom s dodávateľom sme ho dotiahli, ale naozaj ten dizajn interný je neskutočne atraktívny a trúfam si povedať, že sa zaradí možno aj na najbližšej berlínskej výstave, ktorá bude železničná medzi top vlaky, ktoré si tam budú môcť a ľudia z celého sveta pozrieť. Čiže nielen kvalita, ale aj naozaj veľmi atraktívny vizuál. Chceli sme vyslovene odlíšiť druhú triedu od prvej. Myslím si, že ten dizajn druhej triedy, ten čičmiansky vzor je vynikajúci, nám sa veľmi páči, ale páči sa aj cestujúcim, takže a tu sme chceli dať naozaj cestujúcim taký pocit luxusu a vyzerá to luxusne a veľmi pekne, veľmi esteticky, ale dali sme napríklad možnosť cestujúcim vyberať aj sedačky. Možno ste zaregistrovali, bola súťaž a cestujúci, myslím, zo 4-5 kusov mali možnosť si sadnúť, vyskúšať, otestovať, čiže sedačky, ktoré vybrali cestujúci. Áno, my tu paradoxne za plotom tohto depa máme teda fabriku, v ktorej aktuálne máme asi 1300 ľudí a tam samozrejme sa tam je to gro toho inžinieringu a samozrejme tá výroba. Ak sa bavíme o pokrytí signálom, lebo aj ten vlak od niekadiaľ ten signál musí zobrať, to už je otázka na operátorov. Samozrejme môžeme na nich vplývať a diskutovať o tom, ako dokryť koridor hlavných, aspoň hlavných tratí. A ja si naozaj trúfam povedať, že toto bude topka roka, čo sa týka vizuálu. A verím tomu, že čo sa týka kvality, nikdy nebol problém s prevádzky schopnosti od týchto vozňov, od tohto výrobcu, takže verím tomu, že prinesieme naozaj top kvalitu a my sme každopádne na to hrdí a dúfam, že ľudia sa budú tešiť. Prirodzene pýtali sme sa aj na novú dvojčlánkovú dieselmotorovú jednotku. Tých bude celkové na Slovensku 14 a my sme sa pýtali, kde bude premávať tá prvá z nich. Tá bude premávať vo Zvolenskom regióne, presne tam, kde je trojčlánkové, Zvolen Brezno, Zvolen Fidakovo a podobne. Naozaj si myslíme, že je to veľmi vhodná, veľmi dobrá náhrada tých starých motorákov, ktoré stále v tomto regióne jazdia. Takže tešíme sa a veríme, že aj cestujúci sa budú tešiť. To je ono. To sme vyrobili pri tejto príležitosti dvojčlánkové, pán minister. Dúfam, že tento model sa bude niekde vynímať a pevne verím, že tie vlaky budú jazdiť spolu. Nech sa páči pre vás. Veľa šťastných kilometrov. A ešte druhý kúsok. Pán generálny riaditeľ, nech to má kopu bezpečne odjazdených kilometrov, nech to jazdí spoľahlivo. Zatiaľ za ušlé kvartály a tročlánkové jednotky sme na tom dobre. Takže nech sa páči.